Dobrý deň, volám sa Dáša Černák-Gejdošová, som vyučená v obore krbár-kachliar a už 17 rokov sa venujem návrhom a stavbám krbov, kachlí a komínov. Spoločnosť Kamín ČR a Kamín SR sú dovozcovia talianskych krbov značky Piaceta do Českej a Slovenskej republiky. V tomto videu vám predstavím jednu z významných noviniek z firemnej výstavy Piaceta, automatizovaný systém kontroly horenia v kachliach. Systém regulácie horenia hermeticky tesných kachlí sa reguluje pomocou diaľkového ovládania. Regulácia môže byť ručná alebo automatizovaná. Tu vidíte veľký rozdiel pri bežnom a pri regulovanom režime horenia. Pre lepšiu viditeľnosť ohňa z ľubovoľného uhla možno kachle natáčať. Diaľkové ovládanie stačí iba jedno a je spoločné pre reguláciu horenia a pre teplovzdušné rozvody pomocou multifuoco systému. K pohodliu prispieva aj automatická regulácia prívodu externého vzduchu pri prikladaní. Okrem výhod, ktoré vidíte vo videu, majú kachle s reguláciou horenia ešte ďalšie výhody. Unikátny systém teplovzdušných rozvodov multifuoco systém. Systém terciálneho vzduchu pre zaistenie vysokej účinnosti a nízkej emisie exhalátov. Pri regulácii drevo horí pomalšie a uhlíky vydržia dlhšie. Kachle svojou konštrukciou spĺňajú prísne normy pre nemecký a rakúsky trh. Odnímateľný popolník zaručuje ľahké čistenie. Odporúčam vám prelistovať si e-book, ale rozhodne si kliknutím na tlačítko pod videom vyžiadajte zdarma online návrh kachlí a nezabudnite na stavebnú pripravenosť. Ďakujem, že ste venovali čas a pozreli si informácie v tomto videu.